Aká pracovná činnosť je pri bolesti chrbta najvhodnejšia? Zdravím vás, volám sa Jakub Igas a som fyzioterapeut. Práca je dôležitá súčasť nášho života, činnosť, vďaka ktorej môžeme plnohodnotne žiť v modernej spoločnosti. Bohužiaľ však práve pracovné činnosti a pracovné stereotypy nám najčastejšie spôsobujú vznik bolesti chrbta. Najviac problémové sú pracovné pozície, pri ktorých ste počas celej pracovnej doby v jednej polohe, čiže hlavne pracovné pozície vo výrobe, v dlhodobom sede a podobne. Problém nie je v jednotlivých pracovných činnostiach. Problém je v častom opakovaní jednej činnosti v jednej pozícii tela bez možnosti zmeny pracovnej pozície. Naopak, najlepšie pracovné pozície sú tie, pri ktorých máte možnosť zmeny pracovnej činnosti. Čiže napríklad najprv pracujete v sede, potom v stoji, potom vykonáte manuálnu činnosť alebo sa poprechádzate a znovu pracujete v sede. Najhodnejšie pre náš pohybový aparát je časté striedanie poloh a časová flexibilita, pri ktorej si môžete dovoliť robiť pracovné prestávky, kedy potrebujete, alebo zmenu pracovnej polohy, kedy potrebujete. Po prípade si môžete počas práce v rýchlosti zacvičiť. Väčšinou býva najvhodnejšia práca z domu alebo vo vlastnej kancelárii, kde si prácu môžete prispôsobovať podľa toho, ako vám vyhovuje. Pokiaľ si môžete meniť pracovné polohy a môžete si počas práce dopriať krátke cvičenie, určite to využite, pretože si touto zmenou dokážete veľmi jednoducho pomôcť a predísť bolesti. Ak však máte prácu, v ktorej si zmeniť pracovnú polohu nemôžete, ako napríklad pri práci vo výrobe a podobne, je možno na mieste porozmýšľať nad zmenou práce. Je možné, že vám práve bolesť chrbta pomôže nájsť lepšiu pracovnú príležitosť. Niekedy nám aj negatívne veci dokážu pomôcť k lepšiemu životu. V prvom rade je dôležité vykonávať prácu, ktorá nás baví a naplňa. Len v tom prípade dokážeme pracovať efektívne. V prípade, že máte sedavú prácu, určite odporúčam používať efektívne pomôcky, ako je napríklad táto ortopedická opierka na driekovú chrbticu, vďaka ktorej udržíte chrbticu v prirodzenom lordotickom zakrivení a vyhnete sa bolesti aj v prípade poškodených platničiek. Túto ortopedickú bedrovú opierku môžete použiť pri sedení na akejkoľvek stoličke alebo v aute. Túto a mnoho ďalších pomôcok nájdete na našom Rozhypto e-shope, na ktorý odkaz nájdete v popise videa. Verím, že sa vám video páčilo a niečo ste si z neho odniesli. Budem vďačný za každý odber, like a zdieľanie.